Vážení priatelia, prajem vám príjemný večer. Po dlhom čase sa vám prihováram v krátkom videjku pri príležitosti roku vydania knihy Utopisti, vizionári sveta budúcnosti, ktorá mapuje dejiny utópií a utopizmu. Aktuálne je predaných približne 200 kusov a kniha je stále k dispozícii a môžete si ju ešte stále objednať v Martinuse alebo Pantarei. Ak vás kniha zaujala a prečítali ste ju, budem veľmi rád, a ak mi napíšete do komentára vaše pocity, vaše dojmy a čím vás táto kniha vlastne obohatila. Ak ste ju ešte nečítali, stále je k dispozícii a môžete si ju zakúpiť. Za ten rok sa mi teda podarilo získať niekoľko zaujímavých ohlasov, vrátane recenzií renomovaných autorov a možno sa táto knižka dočká aj ocenenia. Na záver by som vám možno ešte odkázal, že stále pracujem na nových knihách. Máte sa na čo tešiť. Pekný večer, priateľe.